Volám sa Julia Lengvarská a pochádzam zo Spišskej Novej Vsi. Mám 21 rokov a momentálne študujem na Karlovej univerzite farmáciu. Farmácia teda je to taký bližší odbor a keďže som sa na medicínu, keďže sa mi nepodarilo dostať, tak som teda sa rozhodla pre tú farmáciu. Tam som sa prihlásila na podnet môjho okolia, taktiež z modelingovej agentúry mi to odporúčila moja riaditeľka, že som taký nejaký ten miskovský typ, tak by som to mala vyskúšať. A samozrejme skúsenosti a taká tá osobná túžba taktiež sa zúčastniť mis. Ja si to veľmi užívam. Ja som bola veľmi prekvapená, ale hlavne potešená, že sa mi podarilo teda dostať do tej 12-ky a je taký príjemný pocit. Momentálne priateľa nemám. Mal by ma zaujať a mal by byť taký milý na mňa a taký hrozný také zlatíčko. Ja mám rád takých tých dobrých chlapčíkov. Ja mám deti veľmi rada. Robila som ako operku v Londýne a v Bratislave predtým. A detičky mám rada, lebo sú také čisté. Som skúšala matematické súťaže, tam sa mi podarilo nejaké druhé miesto na celoslovenskej. Chémia, tá ma veľmi zaujala a na základe toho som sa dostala na strednú bez príjmačiek a prednes. Teda som prednášala a taktiež aj v knižnici pre seniorov, tam bol taký klub, to sme sa stretávali každý pondelok, nadšenci epickej a lyrickej próze. Tanec som skúšala taktiež na základnej a ešte aj na strednej potom a to boli tie nejaké tie základy baletu, ľudové tance, ale aj moderné. Viem, že sme mali jeden tanec írsky, to bol zaujímavý. Atletike som sa venovala a volejbalu. Behávam dodnes a ako som spomínala, tak sa mi podarilo druhé miesto nedávno získať na zimných bežických pretekoch. Už asi nejakých 12 rokov alebo viac aj maľujem. Skôr maľujem takú nejakú tú prírodu. Veľmi na portréty nie som, hoci moje absolventské práce a výstava bola práve z mojich portrétov. Moje pódium navždy ostane sprcha, si myslím, ale ja si osobne myslím, že viem spievať.